Dnešné posolstvo, 15. november. Hmla, ktorá dnes obklopuje svet, je ako tichý závoj, ktorý spomaluje všetko zbytočné a necháva vyniknúť iba to pravé. V tejto tichosti sa láska ukazuje najjasnejšie. Nie vo veľkých gestách, ale v malých dotykoch duše. Dnešok ťa vedie, aby si všimla alebo všimol lásku v detailoch. Spôsobe, akým niekto vysloví tvoje meno. V myšlienke, ktorá príde zrazu a zahreje. V pocite, že aj keď je svet zahalený hmlou, tvoje srdce vie presne, koho volá. Láska dnes nie je hlučná, je tichá, mäkká a úprimná. Prichádza v náznakoch, v jemnom svetle, ktoré preniká cez hmlu ako posolstvo. Nič krásne si nestratila, len sa to k tebe vracia pomalšie, aby to prišlo pevnejšie.